Video, ktoré sa uchádza o vašu pozornosť, je kompiláciou 5 filmov na tému Agrokomplex. Náš strihový film sa sústreďuje výlučne na sekvencie archívnych dokumentov, zobrazujúce prvé ročníky medzinárodného poľnohospodárskeho a potravinárskeho veľtrhu, na ktorých dobre vidieť pôvodné architektonické riešenie výstaviska. V protiklade k týmto záberom je zaradený videodokument z 39. ročníka Agrokomplexu 2012 z vlastnej produkcie Agrokomplexu. Objednávateľom dnes už historických filmových dokumentov z rokov 1974, 78 a 1987 bolo vtedajšie Ministerstvo poľnohospodárstva a výživy Slovenskej socialistickej republiky. Pozornému divákovi určite netreba pripomínať, že do roku 1989 výstava Agrokomplex, podobne ako vtedy mnoho iných úspešných projektov, slúžila režimu hlavne na propagandistické účely. Na druhej strane práve vďaka sklonu vtedajšieho režimu k megalománii vďačí dnešnej výstavisko Agrokomplex za svoju nevšednosť, rozľahlosť, vodné plochy, skanzen a mnohé iné špeciality. Ešte jedno poďakovanie, archívne filmové dokumenty o Agrokomplexe poskytol a súhlas na verejnú produkciu dal Slovenský filmový ústav Bratislava. Vážení diváci, verím, že niekoľko nasledujúcich minút, ktoré venujete tomuto videu, nebude pre vás strateným časom a bez ohľadu na vekovú kategóriu si radi zaspomínate na horúce augustové dni, ktoré ste strávili či už pred 10 ročiami alebo v roku 2012 vo výstavisku Agrokomplex na rovnomennej výstave. Želám vám nerušenú zábavu. Do starobilej Nitry zavítala stranícka a vládna delegácia na čele s prvým tajomníkom Ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska Jozefom Lenártom, aby sa zúčastnila na slávnostnom otvorení jubilejnej poľnohospodárskej výstavy Agrokomplex 74. 25 hektárov výstavnej plochy zaplňali návštevníci zo všetkých kútov našej vlasti. Prišli všetci, ktorí sa chceli oboznámiť s úspešnou štvrťstoročnicou socialistického poľnohospodárstva a potravinárskeho priemyslu u nás. A bolo sa na čo pozerať. Každý z jednotlivých exponátov symbolizoval medzník na ceste k víťaznému dnešku. V areáli výstavy od začiatku pútali pozornosť ukážky pestovania plodín. Ak cesta 25 hektármi výstaviska niekoho unavila, bolo kde nazbierať nové. Za štvrťstoročie socialistického poľnohospodárstva zvýšili sa nároky na prácu v každom odvetví výroby. Ešte nedávno stačilo ovládať jednoduchý traktor. Dnes musia poľnohospodári obsluhovať zložité stroje, ako sú tyristorové sejačky, viac ako trojriadkové repné kombajny a mnoho iných strojov. Na nádvorí výstaviska tieto stroje dokumentovali pomoc priemyslu poľnohospodárom a výhody kooperačných vzťahov medzi štátmi Rady vzájomnej hospodárskej pomoci. Návštevníci výstavy sa mohli presvedčiť na konkrétnych príkladoch, ako rýchlo napreduje pokrok v technike veľkochovov hospodárskych zvierat. Videli sme, akú veľkú starostlivosť venujú chovatelia správnej voľbe plemien i chovnému prostrediu. Dobytok je zdravý a ušľachtilý. Nikdy viac nebude slúžiť malorolníkovi ako ťažná sila. Je známe, že v chove hydiny sme na poprednom mieste vo svete. Osobitnú pozornosť na výstave vzbudili chovatelia plemenných koní. Videli sme tu naše najlepšie chovné exempláre. Nechýbali ani ukážky skokov. Majster športu Domin Pružinský ukázal svoj olympijský program.
Výstava Agrokomplex 74 potvrdila, že je to víťazstvo nás všetkých. Begonie. Raz tréninky Bčka, ty sus na mne meškáš, ty sus na mne meškáš. Tak príraz ku mne presne, ty nepresný muž, tak sa teda vzmuž. Raz buď expresný, okolo mňa krúž, dám ti svoje sny, príde zo 7. Príde trocha hej. Už 5-krát sa otvorili pre poľnohospodársku verejnosť brány celoštátnej výstavy Agrokomplex 78 v Nitre. Federálny minister poľnohospodárstva a výživy, súdruh Jozef Nágr, prestrihnutím pásky uviedol oficiálnych hostí na prvú prehliadku. Tematický obsah tohtoročnej výstavy vyjadruje ideové heslo vedecko-technický pokrok v poľnohospodárstve a potravinárskej výrobe, ochrana prírody a životného prostredia a cesty vedy a výrobného programu do roku 1990. V medzinárodnom pavilóne si členovia slávnostnej suíty so záujmom prezreli dokumenty o spolupráci počas 30 rokov existencie Rady vzájomnej hospodárskej pomoci. Pri prehliadke výrobkov nášho potravinárskeho priemyslu s uznaním privítali najmä výsledky inovačného programu. Najlepšie z nich boli odmenené v súťaži o Zlatý kosák výstavy Agrokomplex 78. A to pripomenulo mnohým návštevníkom, že prehliadka, ktorá zamestnáva pozornosť, má mať aj čas na oddych a občerstvenie. Aj tým tohtoročná výstava vynikla. Novými priestormi a príležitosťami na oddych a občerstvenie, pestrými spoločenskými a kultúrnymi programami. Samotná výstava presvedčovala o tom, s akou radosťou víta človek všetko, čo naň dýchne čerstvou vôňou prírody. V tomto smere nadobúda stále viacej zmyslu spôsob, ako človek trávi svoj voľný čas. Záhradkárstvo, rybárstvo či poľovníctvo patria nepochybne k takým záľubám nášho súčasníka, ktoré okrem všeobecnej národohospodárskej funkcie prinášajú obojstranný prospech. Piaty ročník celoštátnej poľnohospodárskej výstavy Agrokomplex 78 splnil svoj programový cieľ.
Ilustráciou výsledkov nášho poľnohospodárstva a potravinárskeho priemyslu priniesol nové podnety pre využitie vedecko-technického rozvoja pri dosahovaní vytýčených cieľov v tomto dôležitom odvetví socialistického hospodárstva. Sociálne premeny, ktoré zaznamenalo naše poľnohospodárstvo, sa prejavili aj v tvorbe životného prostredia na vidieku. Ale vyvrcholením práce účelovej organizácie je každoročná celoštátna poľnohospodárska výstava Agrokomplex. Už tradične ju otvára minister poľnohospodárstva a výživy Slovenskej socialistickej republiky. Výstavný areál uviedli do prevádzky v roku 1974. Odvtedy sa tu s každoročnou pravidelnosťou konajú výstavy s didakticko-náučným poslaním. Každoročne výstavu navštívi vyše 500 000 návštevníkov, ktorí sa tu oboznamujú s najpokrokovejšou technikou, novými technológiami, spoznávajú najnovšie výsledky vedy a ich uplatnenie v poľnohospodárstve. Prirodzene najväčší záujem je o zahraničných vystavovateľov. Súčasťou výstavy je aj stála rezortná vzorkovnica potravinárskych výrobkov, ktorá už niekoľko rokov dotvára tradíciu týchto podujatí. Z roka na rok sa program výstavy inovuje, obmienia a prekvapuje novými prístupmi. Možno práve preto najpopulárnejšie sú expozície určené pre záhradkárov. Predvádzanie a dražba hospodárskych zvierat sa stali zakrátko skutočnou atrakciou nielen pre odborníkov, ale aj pre celú širokú verejnosť. Súčasťou výstavy je poľnohospodárske múzeum v Nitre, ktoré sa okrem bohatých zbierkových fondov usiluje modernými spôsobmi sprístupňovať minulosť nášho poľnohospodárstva aj priamo na výstavisku. Rast podnikov Agrokomplex, stála celoštátna poľnohospodárska výstava, si kladie do budúcnosti aj ďalšie smelé plány, ktoré zdôrazňujú jeho špecifické postavenie v slovenskom poľnohospodárstve. Ich naplnením sa stane Nitra okrem významného vedecko-výskumného centra aj príťažlivým výstavným mestom.